Čaute! Tak asi viete, čo idem robiť, hej? Ja som plánoval, že pôjdem von, hnus zvonka prší. Tak to musím spraviť tu, už to mám doma cez mesiac, to už nejde odkladať to, hej. Ja sa toho bojím veľmi, hej. Čo už? Ideme na to. No, dal som si také dačo. Ja si to prikryjem dačím. Tak to dám tak. Mám staré oblečenie, že keby dačo, tak vyhodíme. A tu to je. Henrita, ďakujem pekne. Tuto máme. Prišlo to zo Švédska. A tak to vyzerá. Surströmming. Takže ja sa bojím. Kúpil som si nový otvárač, že ho potom vyhodím. S týmto moc narábať neviem, lebo ja stále otváram plechovky nožikom. Staršia generácia. Takže to nejak... Jak sa to dáva? Tak? Ja neviem, jak sa to dáva. Tak? Jaj, toto nové prístroje. Tak to vie, jak sa to otvára. Tak toto už vôbec nič z tejto strany. Neviem. Jak to mám otvoriť? Počkajte, ja to vygooglím. Ja som si zistil, že to otvára. Takže... Tak! OK, takže ideme na to. Tak dajak. Už jednu. Myslím. Kliklo to. Videli ste to? To smrad. To čo je? Však len... Jaj. Ježiš. Je vidíte, tam nejaká pena, je vidieť, neviem, či vidíte. Ja to... Ono to kvapká. Ježišmaria. Jej, dobro, to čo je? Čo to je? Pozrite na to, idete z toho. Na čo som sa to dal? Mŕtvola. Jaký veľké to je? Ono to z toho tečie. Ja ešte dobre, že som nejedol nič. Jak to vyzerá, čak tam pena je, hej, to čo je? A toto mám zjesť? Tak čo vám je?
Ja sa bojím to pohnúť. To... Ale však tá voda, hej! To čo je? A pozrite na to, hej! Ja to nedám do úst. To je ruči, to čo je krv? Je koľko kostí. Ja sa bojím. Jaj. A to je surové, nie? No čo mám dať do úst? Však tam nič není, to samé kosti a voda. A ja... To sa nedá, ľudia, to sa nedá naozaj, nedá sa to. No. Také klské je to. Bude mi zlé. Ja? A čo s tým? To je normálny? To sa nedá. A čo fúkam? Ja na všetko by som fúkal. Jaj. Čo to visí z toho? A to čo je? Jak slané veľmi... A to je dobrá. To je inače nenormálne ľudia, no. OK, ja to okusnem a... Ah!